Čaute. Takže prešiel ďalší týždeň, brada stále rastie, respektíve nerastie, ale pokračujeme v 10 Božích prikázaniach a ako iste viete, na mládeži, teda na poradí je prikázanie Dnes to zložíš a bude to v skutku zaujímavé, toľko môžem povedať, ale tiež hovorím, že tému nebudem mať ja, ale možno iste viete, že tému bude mať niekto mne veľmi blízky, pokrvne blízky, by som povedala. Teda polovica mojej krvi patrí tej osobe, teda patrí mne. No, ale bude hovoriť moja mamka, ktorá sa volá Anka Linkešová a veľmi sa teší na to, čo budeme preberať. A si uvedomujeme, že táto téma je veľmi nepohodlná a veľmi taká citlivá, ale o to viac sme rozhodnutí hovoriť v pravde a hovoriť biblicky o tom, pretože žijeme v kultúre a vo svete a v dobe, kedy naozaj sex a erotika je všade okolo nás, sa tomu nedá vyhnúť. A práve preto chceme hovoriť o tom, aby sme vedeli, ako sa k tomu máme správať, ako sa máme zachovať. Takže určite príď. Táto téma sa ťa veľmi týka. Áno, každého sa veľmi týka. Takže príď, aj keď to možno bude sa ťažko počúvať, alebo to bude veľmi nepohodlné. A môžeš si pripraviť aj otázky, ak sa budeš cítiť na to. Takže vidíme sa vo štvrtok. Čaute a toto je môj dvor.